14. októbra sa v Dome kultúry konala prezentácia výstavy s názvom Ľudské práva v zrkadle života Heleny Weinwurmovej. Študenti odboru marketingu súkromnej strednej odbornej školy Via Humana a ich pedagógovia pri tejto príležitosti pripravili sprievodný program. Citlivé témy striedal záznam prejavu nacistického vodcu Adolfa Hitlera s burácaním davu jeho súkmeňovcov. Romantické zátišia kontrastovali s hrôzostrašnými fotografiami z koncentračných táborov. Autor výstavy Vladimír Petrovič v referáte priblížil študentom odkaz holokaustu. Podujatia sa zúčastnila aj pani Helena Weinwurmová, ktorá prežila koncentračný tábor a mala aj dnešnej generácii čo povedať z odkazu udalostí spred takmer 70 rokov.